Hej, už hej. Svietím? Výborne. Tak zamávaj. Točím. Dobre bol, hej. Paráda, no. Teraz zvýšime rýchlosť, hovoríme, že ideme na rýchlosť. Takže keby sme nás obehovali, tak to sme my. Tiež na tom pracujeme. OK. Začínajú. Ešte taký vymeniť. Peter? Opno. Nebojte tej vody. Či náhodou nie je mokrá. No bla. Tak, ty si bol tu, Peťo, nie? Tak kde? Či úplne vpredu ste boli? Ja som bol tam. Aj, aj. Aha, OK. Dobre. Oh. Synchronne. No ja určite tempo a musíte ísť naraz, a potom vás tu všetci. No, nejdete zatiaľ. Opa. Op. Zasnete. Tam dopredu? OK. Výmena. Ja iba takto, hej? Už to aj čvákna. Makaj, Peťo. Ty náraz nie máš. Pozor na tyčku. Co? Hej. Ha.
Ja sme sa vysypali. Tam ty pred nami to mali nudné, sa nevysypali. Ale už neskoro, no. Chvíľu sa malo baviť. Jak ten čln bol na nás. No však toto. Peťeš je radne fotky. Však ja som, sme tomu nohal stále zakočená. A bol som pod tým. Pod vodu, do prása. Nie, nie, bola to sranda. Ja už nie stačí, ja už nie som. Ja nemám dolu. Jeme ďalej. Ja hore ešte platujem a dolu ja už nemám silu. Čiže sme sa chceli schladiť, ne? Ja som to dobre, že sme to pomenuli. Ale ja mám potrebu. Tady, alebo tam, kde ideme? Neviem, aha, jasne, tak ideme asi.